Áno, si môžeš len to zobrať. Čo ideme teraz? Na kozička? Spať? Z kozička. Aj o kozičke rozprávku vieš? Áno. A ja nepoznám, tak mi povedz o kozičke. Kozičky, kozičky. Vieš? Čo? Vieš to kozičky? Nie. A vieš to? Neviem, povedz mi to. Aj babinka to vie, aj Julko vie to. A ja som to zabudol, povedz mi to, ja si spomeniem. Ako to je? Idem variť. Ale povedz mi o kozičke ešte. Kozička mala diečočko a volá detičky. Kde stretol vek, ideš kytičky. Idem maminka do nej stovičky. No. A potom? Maminka išla po lese, ďaleko, kde bývala detičky. Tak, ujú polonike sa stali ďakovať ujú polonik. A vy to boli. A detičky na rozpaku konček. Ešte sme detičky? Ešte? No. A kozička mala diečačko a volá detičky. A ďaleko v lese, kde bývala maminka. A urobil klop, klop vlk. A povedali, ja som vaša mamička. A oni povedali čo? Nie, naša maminka má tenší hlások. Nie, hlások. Maminka má malý blok. To som ja. To som nie mamička. Ty si na nebe vlások. A stretolo jedeš, maminka. Idem detičky. Do roboty. Idem kúpiť mäsko, ryžu. Aj chlebík. Aj roštek. Aj žuvačky. Čiličo a maminka podala. Aj bublifúk. A čiličo. A dievčačke mala jugočík a papa. Nie sme do ptičičky papať. Nie, no. Odobrala pučku ujo pononik. Odobrala ptičičky. Nabúbala. A nevala dievčačko, ovečka má denky vlások. Mamička. Ja som kapko plop. Ja som ja, moja mamička, a nie vlások. Hlások, nie vlások.